Odvaha je to, čo v šachu potrebujete. Túto partiu som síce prehral, ale napriek tomu som mal z nej veľmi dobrý pocit. Čauky mňauky, zdraví vás Myšik a dneska vám ukážem partiu, ktorú som hral v druhej lige čiernymi figurami. Mojím superom bol Milan Beleš a Elovo sme v podstate úplne vyrovnaní, alebo on má o pár bodov viacej Elových, ale teda partia bola veľmi zaujímavá z môjho pohľadu, veľmi taká dynamická, až teda nakoniec, bohužiaľ, som ju prehral. Ale nič to, z prehry sa treba poučiť a ja som rád, že túto partiu si môžeme teraz spoločne pozrieť. No ale ešte predtým, než si ju pozrieme spolu, nezabudnite dať odber tohto kanálu, like alebo komentár, tam mi kľudne napíšte, čo sa vám na tej partii páčilo, alebo akú nejakú zaujímavú partiu by ste si chceli pozrieť. OK, tak poďme na to, hrala sa anglická, takže C4 a ja som teda nechcel ísť do nejakých úplne že hlavných variantov E5, takže som si povedal, že zahrám niečo takéto menej možno hrávané ako G6. Prišlo B3, strelec na B2, je napadnutá väža, takže jazdec na C3, aby tomu zabránil. C5, aby som držal centrálne polia, strelec B2, jazdec C6, G3, takže vidíme tu také domčeky fianchetované. D6, LS na G2, E5. Tu som chvíľku váhal, ale som si povedal, že prečo nie, že chcem vlastne postaviť takú výstavbu s jazdcom na E7, držať tie polia a mať nejakú kontrolu nad centrálnymi polami. Išlo D3, jazdec E7, jazdec F3, dáma A5. Taký trošku akože sporný moment. Tá dáma tam úplne že nepatrí, ale som si povedal, že skúsim toho super ako keby trošku vyprovokovať. Tá idea je ako keby jednoduchá, zahrať možno nejaké E4 a otvoriť si vlastne diagonálu na toho strelca, toho jazdca na C3. On zahral dáma D2. Prišlo A6, malá ošáda. A6 kvôli tomu, že keby sa náhodou rozhodol hrať veľkú ošádu, aby som v podstate mal hneď aj niekedy nachystané nejaké B5 na nejaké prielomy, ale teda to sa nestalo, prišli ošády malé a jazdec na D5. Veľmi taká inak netypická pozícia, dlho sa mi také niečo nestalo, že nič nie je na šachovnici vyhodené a ako prvé sa vymieňajú dámy. Ja som zobral teda dámu na D2, on zobral jazdcom na D2. A v tejto chvíli som, priznám sa, že ponúkol remízu, čo robím veľmi, veľmi výnimočne, ale hral som práve proti družstvu Pezinku a minulé sezóny som práve hral za družstvo Pezinok. Takže som si tak povedal, že remíza by bola akože fajn, aby sme to nejakým spôsobom takto sa na to pozreli, že proste no, je to tak, jak to je. Ale on teda povedal, že hráme ďalej. Bielý má určite takú ako keby prevahu to nazvíme, možno optickú. Zahral som F5, aby som teda nedopustil nejaké jazdec na E4. Prišlo A3. No a zámyslom toho veža B8, zámyslom toho bieleho je jednak si uvoľniť pole C4 pre jazdca. Ale teda tuto nasadil taký veľmi akože nepríjemný ťah, musím povedať. Jazdec na B6, lebo v podstate môjim plánom bolo určite zahrať nejaké B5. Ale jazdec na B6 vlastne mi všetky tieto plány ruší a zároveň vlastne paralizuje celé to moje dámske krídlo. Hej, tuto jeden takýto jazdec a jeho nemám odtiaľ ako keby dobre vykopnúť, že nejaké SF6, SD8, to sa mi moc nechce. A najbližšie, čo mi napadá, je možno nejaké SE6, jazdec A7, jazdec C8 alebo druhým jazdcom na C8. Pomerne komplikované. No dobre, tak som zahral veža D8, treba jednoducho tuto hrať v tom centre s nejakým plánom, možno D5. Prišlo veža na C1 a strelec na E6. Takže snažím sa ako keby opäť vyvíjať figúry, dať všetky na nejaké ideálne čo najaktívnejšie polia. No a tu som vlastne zamýšľal, on ešte teda zahral kráľ F1, takže tiež nemal úplne nejaký konkrétny plán. A tu som teda rozmýšľal, že či ísť nejaký jazdec na C8 a pokúšať sa tu povedzme o nejaké výmeny, alebo že čo spraviť. No a v podstate stalo sa to, že ja som teda zahral ešte kráľ F7, taký doplňujúci ťah, že vlastne dámy sú vymenené. Čisto z technického hľadiska môžeme hovoriť o koncovke, ale vlastne všetky figúry aj pešiaci sú na šachovnici. Takže je to také sporné s tým kráľom, že či ísť dopredu, ale hovorím si, že ak tu dojde k nejakým prielomom, tak v podstate ten kráľ môže byť ako keby nápomocný. No napokon v podstate sa to ukázalo ako blbosť, ale to je jedno.
On zahral E3, no a ja som tu teda špekuloval nad plánami ako D5. Hej. Jednoducho poviem inak, že jazdec na C8 som mohol zahrať, ale proste nechcel som hrať dozadu, chcel som hrať dopredu a to možno bola aj tá moja chyba, taká psychologická, ktorú som spravil. No a tu som ešte teda vložil pred samotnou tou operáciou ťah H6, kvôli tomu, aby on s tempom nezískal, že po jazdec F3 by tu získal takýto šach, že na G5 a vlastne vymenil by mi prípadne strelca na E6. Takže tomu som chcel zabrániť ešte ťahom H6. On zahral veža AB1. No a tu už som teda nevydržal. A napriek tomu, že je to obeť pešiaka, tak si hovorím, že tie moje figury sa nejakým spôsobom rozohrajú. Asi čisto počítačovo to korektné nie je, ale proste šachy sa hrajú tak, ako sa hrajú. Takže D5, on to zobral CX D5, jazdec D5, a vlastne ten jazdec je napadnutý ako keby odtiaľto. SD5, SD5 a veža na C5. Takže získal pešiaka na C5. A čo ja získavam za to, je dvojica strelcov a pomerne taký ako keby holý král, ktorý v podstate bol zámyslom môjho nejakého útoku. A to, že vlastne tie jeho figury sú tuto na tom dámskom krídle také úplne, že na opačnej strane. No a pozrite sa, čo sa dialo. Prišlo strelec na E6, král na E2, strelec na F8, takže snažím sa s tempom ako keby napadnúť jednak vežu a jednak toho strelca potom previesť na iné diagonály. Veža na C3 a F4. Musím teda hrať veľmi aktívne na nejaký prielom. No a tu sa teda aj zamyslel, že vlastne, že čo s tým. Ja samozrejme chcem otvoriť tie diagonály práve pre tých mojich strelcov a ideálne aj nejaké stĺpce vlastne do budúcna pre veže, aby práve ten král na E2 sa mohol stať terčom útoku. Prišlo B4, zobral som. No a podľa hesla šach si dáš dobre hráš, treba na toho kráľa zaútočiť. Takže šach, uhol. No a vlastne teraz vlastne on musí ako keby kryť jednak pešiaka na D3, to je práve to vežou, tá veža vlastne blokuje toho strelca na B2. Takže tá koordinácia tých bieleho figu je taká akože pomerne slabá. A to som sa snažil využiť. Strelec na E7, teda aby ten strelec sa vedel dostať v prípade potreby na kráľovské alebo na dámske krídlo. Jazdec na F3 a kráľ na G8. Plán je jednoduchý vlastne zaútočiť na toho jazdca. Išlo kráľ na G2, teda odtiaľ odchádza. No a tu som zahral strelec na F6, čo ten plán je v podstate ako keby jednoduchý. Tá hrozba je, že zahrať E4 z nápadnú toho jazdca a keď to vezme, tak vlastne bude visieť veža na C3. Ak ustúpi s vežou, tak vlastne je napadnutá aj pešiak na D3. Takže bolo to také rozhodnutie, ale mal som to aj niekde v mysli a potom aj počítač mi to potvrdil, že oveľa lepšie bolo zahrať túto také brutálne, že E4. E4, pretože tu teda nastávajú veci, že potom zobratí zrazu má ten čierny o dvoch pešiakov menej, ale môžeme sa baviť o tom, že ako sú títo pešiaci alebo tento izolovaný dvojpešiak silný a či náhodou ako keby aj časom ako keby nepadne, ale hlavne otváram konečne stĺpec vlastne tej veži. A tu je dokonca taký kooperatívny variant, že strelec F3, kráľ F3, veža D2, teda napadol som tohto pešiaka, je napadnutý strelec. A tu keby, ja neviem, teraz akože nejak neopatrne niečo zahral, vymyslím si strelec na C1, tak v podstate dostane ešte aj takýto zaujímavý mat, že jazdec na E5, král na F4, strelec na G5, král E5 a veža E8 je šachmat. Takže tu boli priamo ako keby také matové hrozby rôzneho typu, ale nejak som proste akože úplne som to ako keby že necítil, že zahrať to E4. Mal som to niekde vzadu, že toto by mohlo byť dobré. Nevedel som to teda absolútne spočítať, ale tak sa to vlastne ukázalo a počítač mi to potvrdil, že bolo to akože dobré. No ale nevadí, stalo sa strelec na F6, E4, uvoľňuje mi teda pole D4, kde môžem niekedy naskočiť. Veža F8, veža F1, plán je stále ako keby útok na toho jazdca na F3, veža na F7,
iba na nejaké zdvojenie veží, alebo jednoducho tú vežu potom podľa potreby dať niekde na tej 7. rade. HTI snaží sa ma už ako keby odtiaľ dostať. No a samozrejme nemeniť, hej, tá dvojica strelcov je práve to, čo mám za toho ako keby pešiaka. Takže išiel som s ním do centra, aby som kryl obidve tie diagonály, veža na C1 a veža na D8. Teda pešiak je napadnutý a musí ho kryť bohužiaľ tak neekonomicky práve s tou vežou. Prišlo strelec B3, veža na D2. OK, tu som bol celkom spokojný, že tie moje figury sú pomerne na aktívnych poliach, ale opäť sme sa blížili do časovky a teda hľadal som tiež nejaký plán. Hej. Bol som si vedomý toho, že niečo budem musieť už časom buď vymeniť, alebo ozmeniť, ale nevedel som, že čo presne bude pre mňa výhodnejšie, tak som ešte tak chvíľku čakal. Veža F8, jazdec na C4, on teda správne už stiahuje tie svoje figury do obrany. B5, jazdec na E3 a strelec na G7, teda aby som si tuto otvoril vlastne ten celý stĺpec. No a čakám, že čo sa bude diať. Išlo jazdec na H4, jeho plán je teda jednoduchý. Napadol pešiaka na G6, no a v prípade nejakého G5, tak to sa mi teda veľmi nepáčilo, lebo v podstate uvoľňuje mu absolútne pole F5, kde ja neviem, môže naskočiť aj kľudne úplne takto jazdcom a vlastne tu má úplne odrovná a zrazu tie dve veže tu vyzerajú vlastne komicky, navyše mi hrozí aj zobrať pešiaka na H6 niekedy, takže toto už je nie. Preto som sa rozhodol zahrať kráľ H7, aby som vlastne to pole F5 mal stále pod kontrolou. Výmena, jazdec na F3, strelec na E6. Dobre, tak tu sme boli vlastne aj v nejakej časovke, 39. ťah, ktorú sme stihli, no a prišlo G4. No a po tej časovke teda mám stále toho pešiaka menej, vymenil sa pár veží, ale stále si hovorím, že dobre, tá pozícia už nie je taká úplne že dynamická, ale stále som sa cítil, že toto nejak emizovať by sa malo dať úplne v pohode. Strelec na B3 H4, veža na D7, teda útok na toho pešiaka, král G3, král G7, král G8, pardon, a H5. Výmena. Tu som vlastne chcel toho pešiaka dostať na H5, je na bielom poli. Bielý nemá bielopolného strelca, takže som si tak akože dúfal, že ten pešiak bude stále zamestnávať nejakú figuru, možno vežu, alebo možno nejakého jazdca, čo je oproti môjmu strelcovi, ktorý jednak bude útočiť, ale mať aj pod kontrolou to kráľovské krídlo, akože je oveľa, oveľa výhodné. Takže strelec na F7, kráľ na G4, pokryl ho, šach. No a samozrejme, ak by ustúpil, no tak idem naspäť a opakujeme ťahy. Prišlo jazdec na F5, no a tu som stal teda pre takou voľbou, že čo s tým ďalej. No a aj som tak akože vycítil šancu, že SF6 a teraz rozia rôzne veci ako šach na vežou na G7. Ten jazdec to nemôže vyhodiť, lebo je jednoducho vo väzbe. Takže to už je situácia, ktorá sa ani tomu bielemu nepáčila pre toho kráľa, takže pre istotu s ním ustupuje dozadu. No a tu sa teda naskytá možnosť vlastne prechodu do tej emizovej koncovky. Vyhodil som už toho strelca, teda zbavujem sa dvojice strelcov s tým, že teda dávam šach, on ustupuje a napádam toho pešiaka, ktorý ako keby v tejto chvíli nevie kryť. Tu iba taká metodická vsúka, že vlastne prečo je ten strelec ako keby o možno maličký kúsok alebo častokrát lepší ako ten jazdec, alebo že čo je jeho výhoda, tak nie že lepší, ale že čo je jeho výhoda, že vlastne so strelcom vy si viete rozhodnúť, kedy ho vlastne vymeníte napríklad za jazdca. Ježiš, s jazdcom to nie je také úplne jednoduché. Dobre, jazdec napadol pešiaka na F5, zobral na E5, zobral som na F5, no a tuto už vyzerá ako, že celkom v pohode, prišlo veža na G2, no a mal som proste jednoducho tú väžu vymeniť, zobrať, zahrať jazdec na G7, ten pešiak by vlastne padol, tohto druhého pešiaka ja zastavím a tá partia je jednoducho remizová. Ale teda mali sme aj málo času a išlo mi proste také zatmenie, čo ma teda dozaj mrzelo, škoda, lebo naozaj v tej partii som sa tak cítil, že som do toho vložil takú akože istú časť kreativity, užíval som si to všetko, a bol som v tom, že tá emiza by mohla byť taká aj potom už spravodlivá. No ale zahral som strelec na G5, čo je teda prehrávajúca chyba, pretože prišlo jazdec na
FTI a okrem toho, že teda je napadnutý ten strelec, je napadnutá aj tá väža. Tá väža vlastne nemá kam uhnúť, respektíve keď uhne, tak padne ten strelec aj so šachom, aj s napadnutím jazdca. No proste je galiba, tak som ešte skúsil jazdec na E3, vymenil a v tejto chvíli po D4 som sa vzdal, lebo jednoducho je tu veľa tých pešiakov, ktorých nedokážem zastaviť a ten môj pešiak na G4 je v podstate úplne pohodlne bránim. Takže z takej zaujímavej partie, kde sme na začiatku vlastne sa nič nevymenilo, iba dámy, ako úplne prvé sme prešli až do pešiakovej koncovky, no ale teda bohužiaľ práve v tej už chybe v závere partie v tej koncovke to dopadlo tak, že jednoducho som sa dostal do tejto situácie, kde už to teda fakt nemalo význam. A som sa vzdal, ale napriek tomu sa veľmi teším tomu plánu, že vlastne obetovať pešiaka za tú iniciatívu a v tom cítim teda aj u seba takú akože silu. A čo zase vidím ako veľký priestor na zlepšenie, čo som aj začal trénovať, sú práve také, že middle games a rôzne ako keby komplikované situácie, že to mi nastáva vlastne často, kde je povedzme veľa vecí na branie alebo nájsť nejaký útočný plán na superovo kráľa. A tam sa častokrát ako keby buď prepočítam, alebo tú intuíciu úplne možno nemám tak vycibenú, ako by som mohol mať. Takže v tejto chvíli napríklad trénujem takéto pozície zo strednej hry. Je to možno aj tip pre vás, ako si nastaviť nejaký tréningový plán. Ja vám každopádne ďakujem za pozornosť, za váš odber, like alebo komentár k tomuto videu. A teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.